Po dlhšom čase ďalšie video ohľadom Dánska. No a dnes sa pozrieme na to, prečo som si vybral Dánsko ako krajinu, kde chcem ísť študovať. Toto sú moje 4 dôvody a ten najlepší príde nakoniec. Dôvod číslo 1. Ak si študent z Európskej únie, štúdium máš úplne zadarmo. Dôvod číslo 2. Medzinárodné prostredie. Všade sa dohovoríš po anglicky, vôbec nepotrebuješ dánštinu. Dôvod číslo 3. Dáni sa radia ako druhý najšťastnejší národ na svete. My sme 50. a pri tom počte obyvateľov aj rozlohou krajín sme veľmi na tom podobne. Avšak oni majú dvakrát tak veľkú ekonomiku ako my a aj životná úroveň je tu o mnoho vyššia ako na Slovensku. Preto som chcel spoznať podrobnejšie ich kultúru, no a časom možno tak zlepšiť aj naše Slovensko. Štvrtý dôvod a ten najlepší, dánska vláda ti platí za to, že tu študuješ. A toto bolo jedno z najdôležitejších kritérium, keďže som nechcel, aby moje štúdium stálo mojich rodičov nejaké peniaze. A musím povedať, že vďaka Dánsku sa mi podarilo osamostatniť sa. Tak, toto boli moje 4 dôvody, prečo som sa rozhodol študovať do Dánska. Verím, že sa ti video páčilo a vidíme sa u ďalšieho.